Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže môžeme pokračovať, kolegyni, kolegovia. Ešte samozrejme máte občerstvenie, tak vám to nebude vadiť aj v priebehu. Kľudne požite, dokončite a medzi tým by sme pokračovali v rokovaní, pretože trošku sme stratili. Ja na základe žiadosti zhotoviteľa audiovizuálneho záznamu znovu by sme celý tento bod uviedli, takže ja vás poprosím znovu, pani vedúca, predneste tento materiál tak, ako som vás vyzval, lebo vzhľadom na to, že došlo k výpadku, tak zhotoviteľ tohto záznamu nemôže ucelený záznam zhotoviť, takže prejdeme znovu procedurálne. Tak, nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Pani Anna Goralová predložila žiadosť o odkúpenie pozemku o výmere 353 m² ktorý sa nachádza v areáli Mlyn Žarnovica na Partizánskej ulici v Žarnovici za účelom prestavby. Žiadosť pani Goralovej bola prehodnotená v komisiách mestského zastupiteľstva a vlastne záver z týchto mestských z týchto komisí bol taký, aby sa tento majetok previedol na žiadateľke, a to na základe verejnej obchodnej súťaže. A to z toho dôvodu, že v tom areáli Mlyn Žarnovica sa nachádzajú pozemky, ktoré sú vo vlastníctve aj iných vlastníkov. Predkladáme aj návrh na vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže, v ktorej sa stanovuje minimálna kúpna cena za pozemok vo výške, alebo teda navrhuje minimálna kúpna cena za pozemok vo výške 20 eur za meter štvorcový. Lehota na predkladanie súťažných návrhov by bola do 31.10.2017 do 12. hodiny. A sú tu stanovené všetky podmienky, ktoré musia spĺňať, aby sa mohli do žiadatelia do verejnej obchodnej súťaže prihlásiť. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Za komisiu výstavby len dodám, že v podstate sa jedná o lokalitu pozemky pri Mline. Tak ako každá žiadosť, tak aj táto bola posudzovaná individuálne. Boli sme na tváre miesta s tým, že sme odporúčili, nakoľko sa tiež tam jedná o susediacich iných vlastníkov, tak bolo odporúčené ich na predaj. Už ďalšie stanovisko zaujala komisia financií. Na komisiu financií vlastne môžem toľko povedať, že do rokovania, čo sme mali teraz, komisiu financií dali majetku, nebola doručená iná žiadosť, tak preto sme vlastne navrhli, tak ako prezentovala pani vedúca, 20 eur za meter štvorcový a sú tam určené vlastne podmienky na obchodné súťaže. Dobre, ďakujem pekne. Tieto žiadosti otváram rozpravu, s nej by som chcel ešte uviesť, že tieto pripomienky a aj teda podmienky verejnej obchodnej súťaže boli predmetom rokovania mestskej rady. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu v takomto znení uznesenie na prerokovanie dnešného zastupiteľstva, eventuálne teda schválenie. Máme otvorenú rozpravu k tejto žiadosti, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, chcete sa vyjadriť. Pokiaľ nikto nemá žiadnu pripomienku ani dotaz,
Tak nechám teda hlasovať po ukončení rozpravy o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo, tak ako máte uvedené, zaprvé berie a potom schvaľuje. Samozrejme, že schvaľuje sa aj tretie uznesenie, kde sú schválené jednotlivé konkrétne podmienky verejnej obchodnej súťaže a zároveň teda sa schvaľuje aj štvrté uznesenie, kde je navrhnutá komisia na vyhodnotenie predkladateľov jednotlivých ponúk. Takže, končím rozprávu, keďže sa nikto neprihlásil a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Ani Goralovej, tak ako je vedené v texte. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Pardon. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, ktorým sa stanovujú podmienky tejto verejnej obchodnej súťaže, teda za akých podmienok to bude zorganizované. Teda nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako máte uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto nie je proti. A posledné uznesenie k tomuto, tejto žiadosti, je uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo menuje komisiu pre pustenie a vyhodnotenie súťaží návrhov, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. A táto žiadosť je žiadosť firmy Orange Slovensko. Vzhľadom na to, že táto žiadosť bola predmetom rokovania aj mestskej rady, mestská rada odporúčila stiahnuť z rokovania vzhľadom na to, že je prerušené správne konanie tohto žiadateľa a neuplynula lehota správneho konania v prípade tejto žiadosti, tak mestská rada odporúčila neschváliť túto žiadosť a neprijímať žiadne uznesenia, pokiaľ nebude ukončené prvé správne konanie, to znamená konanie týkajúce sa územného rozhodnutia žiadateľa a pokiaľ toto nebude ukončené, tak nebude prijímať žiadne iné uznesenia toto zastupiteľstvo, aby sme sa dopredu nezaviazali, keďže nevieme výsledok prvého správneho konania, kde vystupuje žiadateľ Orange Slovensko. Takže prvý žiadateľ. Jasné, vieme, o čo sa jedná. Jedná sa o optické siete, to už bolo predmetom rokovania, súhlasy sa prijali v zastupiteľstve, máme platné uznesenia, uznesenie 93 a uznesenie 159 už bolo prijaté na tomto zastupiteľstve a vo veci koná správny orgán a hovorím, doteraz je zatiaľ len prerušené toto konanie, bol vyzvaný žiadateľ na doplnenie svojej žiadosti, nie je ukončené, takže mestská rada odporúčila zastupiteľstvu, aby nebola predložená žiadna iná žiadosť, pokiaľ nebude ukončené toto prvé správne konanie, lebo nevieme, či je výsledok. Pokiaľ sa vyhovie v tej polohe žiadateľovi, tak ako ho vyzval správny orgán, tak aby sme skutočne neprijali možno uznesenie, ktoré bolo nejakým precedensom k ďalšiemu postupu, či už teda správneho orgánu alebo mesta ako takého. Dobre, takže tento bod je stiahnutý z rokovania a po ukončení správneho konania môže byť znovu predmetom rokovania zastupiteľstva. Týmto sme vyčerpali bod číslo 3, to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prešli by sme k bodu číslo 4 a to je výročná správa mesta za rok 2016. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Predložená výročná správa je zostavená v zmysle zákona o účtovníctve. To znamená, že účtovná jednotka zostavujúca konsolidovanú účtovnú závierku má povinnosť zostaviť aj konsolidovanú výročnú správu
a ak má účtovná jednotka povinnosť zostaviť aj individuálnu výročnú správu, môže z individuálnej výročnej správy uviesť v konsolidovanej výročnej správe aj túto individuálnu správu a nezostavovať to ako samostatný dokument, čo ako mesto sme využili a spracovali sme iba jednu výročnú správu. Taktiež je zostavená aj v zmysle metodického pokynu ministerstva financií Slovenskej republiky a takže kolegyne, kolegovia, poďme rýchle ďalej, nezdržujeme sa, pokiaľ zase ten elektrikár sa tam nebude zabávať. Budeme pokračovať v tom prerušenom bode číslo 4, výročná správa mesta, pani vedúca, poprosím vás. Ďakujem. Predložená výročná správa je zostavená v zmysle zákona o účtovníctve. Využili sme tú možnosť, že sme spracovali iba jednu výročnú správu, nakoľko mesto ako také spracováva aj individuálnu uzavierku a spracováva aj konsolidovanú uzavierku. A pokiaľ subjekt spracuje konsolidovanú uzavierku, môže spracovať teda iba jednu výročnú správu, čo sme využili. Takisto je výročná správa zostavená v zmysle metodického usmernenia ministerstva financií, a táto výročná správa bude uložená do registra účtovných závierok, keď ju overí auditor. Individuálnu aj konsolidovanú účtovnú závierku nám overila spoločnosť EcoAuditor, ktorí nám vykonávajú audit. Výročná správa bola predložená na komisii financií a správy majetku a bola komisiou odporúčená, aby bola predložená do mestského zastupiteľstva. Výročná správa je, alebo teda v tejto výročnej správe nájdete údaje, ktoré sa týkajú histórie mesta, pamiatok, geografických údajov, demografických údajov mesta, symbolov mesta, rozvoja mesta, ako je infraštruktúra, ochrana životného prostredia, starostlivosť o zelen, odpadové hospodárstvo, kanalizácia, školstvo a mládež, šport, kultúra, sociálne veci. Taktiež sú v nej údaje o rozpočte mesta za predchádzajúci kalendárny rok. Ďalej údaje z riadnej účtovnej závierke, údaje o dlhu mesta a údaje z konsolidovanej účtovnej závierky. Nakoľko rozpočet mesta, aj riadna účtovná závierka, aj dlh mesta už boli prerokované pri záverečnom účte, tak ako o tom by som vám nepovedala teraz nič. Zamerala by som sa na konsolidovanú účtovnú závierku, ktorú sme robili metodou úplnej konsolidácie, pretože mesto je zakladateľom jednej obchodnej spoločnosti so 100% majetkovou účasťou. Hodnota konsolidovaného celku tvorí za minulý rok 16 351 954,23 €, čo oproti roku 2015 sa zvýšila o 72 395,08 €. V priebehu roka 2016 došlo k prirastkom stavieb v hodnote 219 034 €, a to bolo kúpa kaštieľa, zhodnotenie chodníka popred základnú školu, vybudovanie skladu náradia v mestskom športovom areáli, nástupného ostrovčeka pri Drevine, parkoviska pri KOP jednote na sídlisku, vybudovania prístrešku a ďalších častí na detskom ihrisku na ulici Mierovej a Fráňa Krála a rozšírenie verejného osvetlenia. Opravky na stavby boli vo výške 56 000 €. Ďalšie prírastky majetku boli v položke dopravných prostriedkov, a to zakúpením služobného motorového vozidla Škoda Octavia,
obstarávacej cene 17 490 eur a zakúpením nákladného dopravného vozidla v mestskom podniku Žarnovica v obstarávacej cene 3 300 eur. Došlo aj k vyradeniu vozidla Škoda Octavia v hodnote 22 907 eur a vyradenia Avie v hodnote 1092 eur a nákladného vozidla Iveca v hodnote 1000 eur. Tieto sa vyradili v mestskom podniku Žarnovica. Výrazný prírastok majetku bol zaznamenaný v položke pozemky, a to v čiastke 279 950 eur. Boli to pozemky zaradené na základe znaleckého posudku z registra E do registra C a kúpa pozemkov pod kaštieľom a ostatných súkromných osôb. Zároveň ale došlo aj k úbytku pozemkov, a to v čiastke 70 352 eur. Ďalší prírastok majetku bol na účte 022 stroje a zariadenia, a to vo výške 6720 eur, ale zároveň bol vyradený majetok v hodnote 16 995 eur. Obstaranie majetku na účte 042 bolo 617 097 eur a úbytok 523 420 eur. Finančná hotovosť konsolidovaného celku na konci roka bola oproti roku 2015 vyššia o 28,48% a činila hodnotu 903 526 eur. Majetkové podiely účtovnej jednotky podliehajú konsolidácii a preto sú v súvahe, nie sú v súvahe vykázané. V dlhodobých pohľadávkach konsolidovaný celok vykazuje 663,87 eur, čo predstavuje istinu poštového úveru. Oproti roku 2014 sa zvýšili krátkodobé pohľadávky o 43 765 eur a tie sa týkajú hlavne dodávateľsko-odberateľských vzťahov a pohľadávok z nedaňových príjmov mesta. Za rok 2016 mesto Žarnovica ako konsolidovaný celok vykázalo kladný výsledok hospodárenia vo výške 462 007 eur. V roku 2015 vykázalo zisk 55 198 eur. A v roku 2014 vykazovalo stratu 85 019 eur. V hlavnej činnosti konsolidovaný celok vykazuje kladný hospodársky výsledok 728 922 eur a v podnikateľskej činnosti stratu 266 914 eur. Dlhodobé záväzky konsolidovaného celku boli ovplyvnené úvermi zo Štátneho fondu rozvoja bývania a zostatok, ktorý zostatok bol k 31.12. v čiastke 2 230 107 eur. Ďalej zábezpekami nájomníkov k nájomným bytom vo výške 86 188 eur, zábezkami zo sociálneho fondu vo výške 9226 eur a odloženou daňou mestského podniku Žarnovica v čiastke 10 033 eur. Krátkodobé záväzky sa oproti roku 2015 zvýšili o 9931 eur. Najviac sa zvýšili záväzky voči dodávateľom. Konsolidovaný celok vykazuje bankový úver, alebo vykazoval bankový úver v čiastke 480 789 eur, čo je zostatok úveru na kultúrny dom a kaštieľ. Toľko by som uviedla v výročnej správe. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Nech sa páči. Komisia financia právy majetku vlastne bola oboznámená s týmto materiálom, zobrala ho na vedomie a odporúčala ho schváliť a predložiť mestskému zastupiteľstvu. Taktiež tento materiál bol prerokovaný na rokovaní mestskej rady. Neboli pripomienky od jednotlivých členov, odporúčili návrh na uznesenie zastupiteľstvu prijať, tak ako to máte predložené v materiálu. Nech sa páči, cez to všetko je k tomuto otvorená rozpráva. Máte nejaký dotaz, pripomienku?
Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 5 a to je hodnotiaca správa o plnení cieľov akčného plánu mesta vo vzťahu k deťom a mládeži za rok 2016. Tento materiál predkladá pani inžinier Piecka, nech sa páči. Čo sa týka tejto hodnotiacej správy, tak vlastne akčný plán mesta Žarnovica o vzťahu k deťom a mládeži je na roky 2016 a 2017 a vlastne toto je hodnotenie jeho prvej časti za rok 2016. Čo sa týka toho záveru, vás poprosím v tej časti strategického cieľu číslo 12, v tom poslednom bode, tam sme už trošku predbehli čas, tam je už písané v roku 2017. Samozrejme, že naväzuje to aj na výročnú správu mesta, kde sú tie finančné údaje, takže toto má súvislosti. Ja by som v rámci šetrenia času a toho, aby nás nevyplývajúce nepovedal. Dobre. Ďakujem pekne pánovi vedúcemu za uvedenie tohto materiálu. Materiál bol taktiež predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada odporúčila tento materiál v predloženej podobe schváliť. Aj uznesenie, ktoré máte ako návrh o svojich materiáloch. Nech sa páči, sme v rozprave k tomuto materiálu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, končím rozpravu k tomuto bodu a dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotiacu správu o plnení cieľov akčného plánu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 6 a to je hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica na prvý polrok 2017. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, nech sa páči. Nie. Súčasťou, alebo zmysel zákona je súčasťou programového rozpočtovania aj monitorovania a hodnotenie finančného a programového plnenia programového rozpočtu. Toto monitorovanie sa vykonáva k 36. rozpočtového roka. Účelom je porovnávanie očakávaných merateľných ukazovateľov so skutočnosťou a porovnávanie rozpočtovaných výdavkov na plnenie programov a ich časti so skutočnosťou. Toto hodnotenie programového rozpočtu bolo taktiež predložené komisii financí, ktorá ho zobrala na vedomie a odporúčila predložiť mestskému zastupiteľstvu. Dostali ste dva materiály. Jeden je tabulkový a jeden je taký písaný text. V tom písanom texte máte vyhodnotené všetky ukazovatele tak, ako boli schválené v decembri minulého roka na tento rok. Takže tie si môžete všetky akože preštudovať. Sú tie ukazovatele zaujímavé. Určite aj majú svoju výpovednú hodnotu. Ja by som uviedla iba k tejto tabuľkovej časti, k tej poslednej strane. Tam sú vlastne uvedené, to by som prečítala, že ako boli plnené bežné príjmy a výdavky k prvému polroku, a to iba v percentách, čiže bežné príjmy mestského úradu boli naplnené vo výške 53,10%, bežné príjmy rozpočtových organizácií vo výške 52,02%, bežné výdavky mestského úradu boli vo výške 40,66% a bežné výdavky rozpočtových organizácií vo výške 42,7%. Čo sa týka kapitálových príjmov, tam bolo plnenie vo výške 47,82%, kapitálové výdavky boli čerpané vo výške 28,84%. Finančné operácie príjmy boli naplnené na 35,68% a výdavky boli čerpané vo výške 49,95%. Čo sa týka finančných operácií výdavkov, sú to vlastne splátky dlhu, ktoré mesto spláca jednak voči štátnemu fondu rozvoja bývania a jednak voči komerčným bankám. By som vás informovala, že výška dlhu k 36.
2017 bola vo výške 563 350,37 eur. Spláca, mesto ako také spláca úver štátnemu fondu rozvoja bývania za 3 bytové domy a ďalej splácame úver na kultúrny dom a na kaštieľ. Tento úver na kaštieľ sme začali splácať iba od 1.1.2017. To je všetko. Tak treba ešte doplniť, pán vedúca, pre upresnenie úver zo štátneho fondu rozvoja bývania je vlastne plnený príjmami na druhej strane, teda nezaradáva sa do tzv. Dlhovej služby, pretože sa uhrádza vo forme výmerov, ktoré platia jednotliví nájomníci, to znamená, že toto nie je typická dlhová služba, to je teda gro toho nášho záväzku. Preto podľa zákona o rozpočtových pravidlách celková zadlženosť, keď si to povedal v absolútnych čísel, sa pohybuje niekde na úrovni 12% celkových výdavkov predchádzajúceho roka daného Dobre, takže toto je celkové pre úplnosť toho materiálu, ktorý vám predložila pani vedúca. Nech sa páči, je to materiál, ktorý je dosť obsiahlý. Pani vedúca tak stručne základné veci tam zadefinovala aj s komentárom, v textovej podobe to je. Materiál bol prerokovaný taktiež na rokovaní Mestskej rady. Mestská rada odporúčila tento materiál schváliť do zastupiteľstva v takom znení, ako pani vedúca predložila návrh. Nech sa páči, otváram k tomu rozprávu za vecné príslušné komisie, respektíve aj vy, kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Programový rozpočet a jeho hodnotenie k 30. Komisia financií zájmu majetku bola, takisto bola oboznámená sa tam materiálom na komisii, jednohlasne zobrala na vedomie a odporúčila ho predložiť mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič, končím rozpravu k tomuto bodu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotenie programového rozpočtu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o návrh tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prešli sme k bodu číslo 7, je to zmena zásad vybavovania sťažnosti a petícií. Tento materiál predkladá pani inžinierka Žadová, nech sa páči. Tieto zásady sme menili na základe toho, že sa zmenil zákon o sťažnostiach. Vyzerá, že zmení sa aj zákon o petičnom práve, takže pravdepodobne čoskoro budeme tieto zásady ešte raz schváľovať. Čo sa týka zmien, takých najpodstatnejších sú uvedené v dôvodovej správe. Spomenula by som najmä to, že zrušila sa možnosť podať sťažnosť na mestskom úrade priamo do zápisnice, ale na druhej strane je zavedená taká možnosť, že občan, ak príde podať sťažnosť na mestský úrad, tak my sme mu povinni poskytnúť prostriedky na to, čiže papier, pero alebo počítač, alebo čo bude potrebovať, ale nemôžeme my písať zápisnicu to, čo on sa teda sťažuje. Ďalej je možnosť podávať sťažnosti, ako aj petície, elektronickými spôsobmi a to v zmysle zákona o e-governmente. Je presnejšia, výstižnejšie určená príslušnosť na prešetrovanie a vybavovanie sťažnosti, je to článok 3, tam sa dočítate, že ak príde sťažnosť proti komu, či teda proti činnosti zamestnanca alebo proti činnosti mestskej polície, proti činnosti nás, teda konkrétnych zamestnancov, funkcionárov alebo proti mestskému zastupiteľstvu, kto je príslušný na prešetrenie týchto sťažností. A potom je uvedená ešte komisia v prípade, že by sťažnosť bola podaná na činnosť alebo proti činnosti poslancov alebo mestského zastupiteľstva, aby sme sa nezdržiavali tým, že musíme zvolať zastupiteľstvo a tú komisiu vymenovať, tak vlastne je tá komisia tam už priamo uvedená, čo sa týka funkcií. A to je článok 5. Takže sú to vlastne tými členmi sú predsedovia niektorých tých najvýznamnejších komisí, ktoré sú zriadené pri mestskom zastupiteľstve. No a okrem nejakých drobností, ktoré nebudem tu ani spomínať. Ale toto sú tie najzásadnejšie veci. Dobre. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu.
Takže pokiaľ nie, tento materiál bol prerokovaný na rokovaní Mestskej rady. Mestská rada odporúčila v takomto znení schváliť zastupiteľstvo uznesenie. Pokiaľ nie sú pripomienky, končím rozpravu. Dovolte mi, aby som teda nechal hlasovať. Uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje tretie vydanie internej smernice, zásady vyvolania sťažnosti a petícií, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 8. Zmena zásad hospodárenia a naklania s majetkom mesta Žarnovica. Materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia, pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči. Posledné vydanie zásad hospodárenia s majetkom mesta Žarnovica bolo vypracované v roku 2013. Zásady boli vypracované v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci a schválené mestským zastupiteľstvom. Od toho času však prax preukázala, že pre rýchlejšie a efektívnejšie konanie pri dodržaní ale zákona o majetku obce je potrebné prehodnotiť a upraviť niektoré ustanovenia, ktoré sa týkajú úkonov, ktoré schváluje mestské zastupiteľstvo, primátor mesta alebo štatutárny orgán organizácie zriadené mestom. Taktiež sa navrhuje prehodnotiť postup pri umiestňovaní inžinierských sietí na pozemkoch vo vlastníctve mesta, upraviť ceníky minimálnych sadzieb, ktoré sú prílohou smernice a zapracovať ďalšie navrhnuté zmeny. Na zasadnutí Komisie financií a správy majetku bol návrh na zmenu zásad prerokovaný. Komisia odporúčila predložiť tento návrh na zmenu ostatným poslancom mestského zastupiteľstva na pripomienkovanie a doplnenie s tým, že mestské zastupiteľstvo by tieto zásady mohlo schváliť do konca roka tak, aby platnosť ich bola od 1.1.2018. Ja som vám v tom materiáli, ktorý ste dostali, vlastne už akože predznačila niektoré zmeny, ktoré by sme chceli urobiť a očakávame, alebo teda môžete pripomienkovať ďalšie zmeny, ktoré by ste chceli ako možno kvôli tej efektívnosti a tomu rýchlejšiemu konaniu prehodnotiť. To je všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Tieto zásady, neviem, čo boli prerokované v jednotlivých komisiách. Áno, komisii financie správy majetku. Bol tento návrh na zmenu. Komisia mala nejaké pripomienky, ktoré sú už aj zapracované v týchto zásadách. A uvidíme vlastne, či ešte uvidíme to niečo mať, aby sme vlastne od 1.1. aj mohli platiť, aby boli schválené 2018. Dobre, ďakujem pekne. Sme v rozprave. Bodu číslo 8, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Možno taký technický dotaz tam, keďže sa majú dávať pripomienky, ktoré by sa mali zapracovať a uvedená smernica by mala byť platná od toho 1.1. Nebolo by vhodné dať tam nejaký termín, dokedy dať pripomienky? Neviem, momentálne... Zastupiteľstvo novembrového. Takže novembrové zastupiteľstvo. Nie? Dobre, pani vedúca. No, takže... Návrh by bol... pred zastupiteľstvom. Dobre, takže, no len to nevieme. Môžeme im poslať mailom dátum. Dobre, ale kolega navrhoval, aby sa do uznesenia dal takýto termín, dokedy budú tieto návrhy akceptované. Aby potom aj by sa stihlo akože spracovať ku komisiám. Dobre, takže návrh je návrh na zmenu a pripomienkovanie zásad hospodárenia nakladať s majetkom mesta do 30.10. Stačí? Do 31.10. Takže
poprosím vás, vzhľadom na to, že tento návrh bol z rokovania Mestskej rady, tak mal by som nechať hlasovať o pozmeňujúcom návrhu najprv pána poslanca Balka s doplnením do 31.10.2017 a potom už ten návrh bude bezpredmetný. Takže až dovolíte, prosím? Nie, 30, to znie 30, to je dobré. 31? To je dobré, 31. No, dobre. Tak ako nič by sa nestalo, keby to bolo aj do 30, ale aby to bolo tak trošku do konca mesiaca. No. Takže, kolegyni, kolegovia, budeme hlasovať o tomto návrhu doplnenom o termín do 31.10. Poprosím vás, môžem teda ukončiť rozpravu, nie sú žiadne nepripomienky, končím rozpravu a nechám teda hlasovať o tomto návrhu tak, ako bol doplnený. Poprosím vás, hlasujeme o poslaneckom návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže bod číslo 8 máme za sebou, bod číslo 9, je to správa výsledkov kontrol hlavnej kontrolórky mesta. Má slovo pani inžinierka Balková ako hlavná kontrolórka. Nech sa páči. Takže od posledného zastupiteľstva som ukončila dve kontroly, ktoré boli vykonané v kontrolnom subjekte Mestský podnik služieb Žarnovica jezero. Prvá z kontrol bola vykonaná ešte na základe plánu kontrol na prvý pôrok 2017. Išlo kontrolu dodržiavania všetkých záväzných právnych predpisov pri uzatváraní dohod o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. Čo sa týka dohod o vykonaní práce a dohod o, vlastne boli tu uzatvárané dohody vykonaní práce a dohody o brigádnickej práce študentov. V kontrole teda bolo zistené pri zisťovaní súladu vyplatených dohôd s účtovným stavom, ktorá vznikla nezrovnalosť, ktorá však svojou výškou nie je považovaná za významnú nesprávnosť, ktorá by mala vplyv na spoľahlivosť informácií v účtovnej závierke, ale napriek tejto skutočnosti bolo odporúčené subjektu tieto údaje overovať a teda zabezpečiť ich kontrolu. Ďalej počas kontroly bolo zistené, že v uzatvorených dohodách bolo v 18 prípadoch nedostatočne vymedzené údaje o zamestnávateľovi, a to tým, že nebol uvedený údaj o osobe, ktorá je oprávnená konať v mene obchodnej spoločnosti, a nakoľko občiansky zákon v paragrafe 43 hovorí, že teda všetky zmluvné vzťahy musia byť urobené určite a správne, aby nevznikali žiadne rozpory, tak odporúčanie smerovalo k tomu, aby tento údaj bol dohodár doplnený. Ďalej, čo sa týka dohod o vykonaní práce, zhrniem nedostatky, ktoré boli zistené. V 16 dohodách o vykonaní práce bol porušený zákonník práce paragraf 223, a to tým, že bol dojednaný druh práce v týchto dohodách na takú činnosť, ktorá vlastne vyplýva zo základnej činnosti kontrolovaného subjektu, teda obchodnej spoločnosti. Dojednanie druhu práce v dohodách o vykonaní práce nebolo vymedzené výsledkom a teda v niektorých dohodách ich uzatvorením bol porušený paragraf, no bolo obchádzané znenie paragrafu 49, to je možnosť uzatvorenia pracovného pomeru na krátky úväzok. Ďalej, v dohodách o brigádnickej práci študentov, ako som už spomínala, aj v dohodách o vykonaní, to bolo v dvoch prípadoch dohody o brigádnickej práci študentov a 16 dohod o vykonaní práce, nebolo teda uvedené meno oprávnenej osoby podpisovať zmluvný vzťah. Takto v krátkosti teda o tejto kontrole boli na základe kontroly dané v správe 4 odporúčania, na základe ktorých boli k 31.8. prijaté dve opatrenia nápravu nedostatkov. Druhá kontrola bola kontrola plnenia opatrení na nápravu nedostatkov z kontroly, ktorá bola vykonaná v predchádzajúcom období. Táto kontrola bola prvá kontrola, s ktorou súvisí následne kontrola, bola zameraná na nájomné zmluvy a zmluvy o výpožičke hnutelného a nehnuteľného majetku v kontrolovanom subjekte Mestský podnik služieb Žarnovica. Kontrolou teda bolo zistené, že
Celkom bolo prijatých na základe predchádzajúcej kontroly 11 opatrení, z ktorých 7 opatrení malo charakter trvalej úlohy a 4 opatrenia mali charakter, to vlastne opačne, 7 opatrení malo charakter terminovaných úloh a 4 opatrenia mali trvalý charakter. Predchádzajúca kontrola zistila nedostatky v oblasti prevádzky pohrebísk. Tu boli prijaté 2 opatrenia, z ktorých jedno nebolo možné ku dňu kontroly opatrení vyhodnotiť, nakoľko nebola podpísaná žiadna dohoda o nájme priestorov vlastne na cintoríne Žarnovickom, ani teda nebola žiadna podpísaná dohoda, takže nebolo možné vyhodnotiť kontrolované opatrenia. A ďalším opatrením bolo, že zmluva o výpožičke, ktorá bola podpísaná s podnikateľským subjektom na prenájom, vlastne na výpožičku priestorov, mala byť ukončená a teda prehodnotené ukončenie. Toto opatrenie bolo splnené a dohoda o ukončení zmluvy o výpožičke bola vlastne podpísaná 30.6.2017 a účinná od 18.7. tohto roku. Ďalšie opatrenia vlastne v tejto oblasti boli tie, že zmluvy na nájom a užívanie hrobových a miest majú byť vlastne vyhotovené v písomnej podobe. Opatrenie, konštatujem, že sa plní, bola odkontrolovaná náhodne vybratá kontrolná vzorka. V ďalšej oblasti, ktoré boli zistené nedostatky, bola správa zdravotného strediska. Tu boli prijaté 2 opatrenia, ktoré sa obidve plnia. A plnia sa tým, že boli teda splnené tým, že boli vypracované nové nájomné zmluvy, ktoré boli zverejnené na portáli e-gov a vlastne informáciu podobnejšie máte v správe. Ďalšie opatrenie bolo, že majú byť všetky zmluvy, ktoré sa týkajú nájmu v zdravotnom stredisku zverejňované v súlade s príslušným právnym predpisom. Takisto v tomto opatrení konštatujem plnenie. Ďalšia oblasť bolo prevádzkovanie mestského trhoviska. Tu bolo zistené vlastne nezrovnalosti v predchádzajúcej kontrole, čo sa týkalo dodržiavania zákona o obmedzení platieb v hotovosti. V súvislosti s tým bolo prijaté opatrenie, na základe ktorého mali byť pôvodné zmluvy ukončené a mali byť vlastne spísané nové zmluvy na nájom pozemkov pod predajnými stánkami. Tu som konštatovala čiastočné plnenie opatrení, nakoľko dohody o ukončení nájomných zmluv neboli zverejnené v súlade so zákonom 211 a v súlade s občianským zákonníkom, čiže nedošlo k platnosti uvedených zmluv. V tejto teda časti nebolo opatrenie splnené. Nové nájomné zmluvy boli podpísané a zverejnené v súlade s príslušným právnym predpisom. Pri týchto nových nájomných zmluvách bola však zistený znovu nedostatok v ustanoveniach zmluvy týkajúcich sa platnosti a účinnosti týchto zmluv, ktoré teda opisujem bližšie v texte, nájdete to v bode 3. Nájom kontajnerov na komunálny odpad, v tomto ustanovení bolo prijaté jedno opatrenie, boli spolacované dodatky k nájomným zmluvám, ktorých boli zistené predchádzajúcou kontrolou nedostatky a opakovanie tu boli zistené pri kontrole nesprávne ustanovenia o platnosti a účinnosti zmluv. Čo sa týka nájmu priestorov, ktoré vlastne si prenajíma Žarnovická energetická od mestského podniku služieb, boli zistené nedostatky v predchádzajúcej kontrole a boli prijaté tu 3 opatrenia. Prvé opatrenie bolo aktualizovať prílohu nájomnej zmluvy, čo vlastne bolo uskutočnené a teda opatrenie bolo splnené. V spolupráci s právnikom bolo potrebné prehodnotiť ukončenie neplatne uzatvorené, vlastne to už bola platne uzatvorená zmluva o nájme nebytových priestorov z 1.1.2006, ktorá nebola ukončená k zániku predchádzajúceho právneho subjektu. V tomto konštatujem nesplnenie opatrenia, a to z toho dôvodu, že bol spracovaný dodatok, ktorý takisto nebol v súlade so zákonom 211 z roku 2000, teda zverejnený a v súlade s občianskym zákonníkom a nedošlo teda k platnosti tohoto dodatku.
Ďalšie opatrenie bolo prijaté za cieľom vlastne urovnania a vysporiadania sporných nárokov z uzatvorenej zmluvy o podnájme medzi nájomcom a podnikateľským subjektom. Tu bola spracovaná dohoda o urovnaní, ktorou vlastne spoločnosti vysporiadali sporný nárok vyplývajúci zo zmluvy. V tej predmetnej dohode bola prijatá povinnosť Žarnovickej energetickej zaplatiť na účet mestského podniku služieb 2000 eur. Ďalej bol vydaný súhlas na podnájom priestorov, ktorom v tomto súhlase boli určené aj podmienky tohto podnájmu, z ktorých jedna je, že vlastne ten prenajímateľ zaplatí na mestskému podniku služieb 30% obdržaného podnájomného a bola stanovená lehota, kedy tak k tomu dôjde. Uvedené podmienky boli ďalej zapracované do dodatku číslo 3 k predmetnej zmluve, ktoré sa týkali zistené nedostatky. Poslednou oblasťou boli zmluvy o nájme hnutelných vecí, ktoré boli v predchádzajúcej kontrole zistené nedostatky. Dobre, kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať od bodu 6, aby to bolo ucelené a nech si to teda spraví firma tak, aby mal ucelený ten text aj to predkladanie materiálu. Ďalšou kontrolovanou oblasťou, ktorej boli zistené predchádzajúce kontrolné nedostatky, boli zmluvy o nájme hnutelných vecí. V tomto bode konštantujem plnenie všetkých opatrení, ktoré boli prijaté. Čiže na základe týchto zhrnutých nedostatkov, ktoré boli v kontrole zistené, bola povinnosť prijať opatrenia stanovená kontrolovaným subjektu do 30.9.2017 a správu o plnení opatrení by mal predložiť 30.11.2017. Tak z mojej strany. Ďakujem pekne za uvedenie tohto materiálu. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Nemáte nikto nič predloženého materiálu. Končím na rozpravu a nechám hlasovať návrhom uznesení, ktoré odporúčila aj Mestská rada zastupiteľstvo schváliť v takom znení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 10 a to je informácia o skončení funkčného období Ráčko a školský zariadení. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírova, nech sa páči. A tento materiál je informácia o termínoch o skončení funkčných rád období teda škôl a školských zariadení v zmysle príslušných predpisov rada školy alebo školská zariadenia sa dá z 5. až 11. členov. Za ustanovenie rady škôl zodpovedá zriadovateľ. Je to vlastne na končné obdobie 4 roky. Tento materiál obsahuje podrobnú informáciu o danosti školskej samosprávy. Vy si môžete prečítať, ale vlastne informácia je hlavne o tom, že končí funkčné obdobie rade školy pri základnej škole na ulici Fráňa Kráľa, potom centre voľného času a v základnej umeleckej škole. Materskú školu na Vystatkoviča máme poriešenú zatiaľ. Funkčnosť obdobia teda končí v októbri 2017. Táto informácia je z toho dôvodu tohto zastupiteľstve, že buď teda tí, čo tam boli z nás, zriadovateľa, poslanci, zamestnanci mestského úradu, buď teda budú ďalej pracovať a na novembrovom zastupiteľstve ich schválime a menujeme, alebo teda sa môže obmeniť, ak majú záujem pracovať v inej rade školy, je už len na vás. Budete v najbližších dňoch oslovení tí, čo ste boli tam, aby ste sa vyjadrili, čo ďalej. To je moje samozrejme. Dobre, takže toto vlastne tiež by ste len zobrali na vedomie, že končí tým delegovaným zástupcom kompetencie mestského zastupiteľstva ich schvaľovať do orgánov školskej samosprávy. Takže máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Nemá nikto.
Končím rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o ukončení funkčných rád, tak ako je v uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 11. Je to predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Jedná sa o doplnenie tejto žiadosti, respektíve zmenu. Nech sa páči, tento materiál pre tá prednostka pani Žiňka Žadinová. Ako si pamätáte, na predchádzajúcom rokovaní mestského zastupiteľstva sme schvaľovali podanie projektu v rámci regenerácie vnútroblokov. Plánovaný rozpočet na tento projekt bol 30 000 a z toho dôvodu tam bolo v tomto uznesení schválená suma trošku nad 5%, lebo spolufinancovanie 5%, 5 000 €. Keďže už bola spracovaná štúdia aj samostatná projektová dokumentácia, zistili sme, že vlastne môžeme si dovoliť navýšiť tú sumu rozpočtovanú až na 51 000 €. Z toho dôvodu to spolufinancovanie je trošku vyššie, aby sme mali relevantný doklad, čo sa týka uznesenia mestského zastupiteľstva k podaniu tejto žiadosti, tak by som prosila pekne, keby sme to predchádzajúce uznesenie zrušili a prijali teda nové uznesenie s tou novou sumou, čo sa týka spolufinancovania, a to je 3 000. Môžeme premietnúť, ako to vyzerá teraz, ak teda máte záujem. A ako by to malo vyzerať, až teda sa to podarí. Čiže tá kocka, alebo tá rozvodňa bývala, by tam ostala, bol by to taký kvázi umelecký priestor s tými stĺpami, kde by sa mohli teda použiť na rôzne umelecké diela. Zámer je taký, uvidíme. Ten kríž spolu s tou zeleňou okolo neho by tu bol zachovaný. Toto je nočný pohľad, ako by vyzeralo osvetlenie. Vidíte, že by sa zmenila zeleň, všetko by sa vykľčovalo a vlastne by sa nasadili nové stromy, prípadne aj kríky, a ešte tuto plánujeme takú nerovnosť terénu, čiže by to bolo také aj terénne, nie len ploché, ale aj rôznorodé. Tak to vyzerá teraz. Dobre. Takže vlastne základ tohto uznesenia je v tom, že ten rozpočet, alebo respektíve tá štúdia toho vnútrobloku je už na svete odkomunikované aj s riadiacim orgánom, to znamená, že sa komunikovalo, čo je považované za vnútroblok, kde čo môže byť skutočne, aby sa pokračovalo ďalej v tom projekte, aby sme nerobili zbytočné zase projekty, ktoré by nesplňali nejaké požiadavky, ktoré riadiaci orgán odkontroloval pri podávaní žiadosti. Dopracovali sme sa k tomuto riešeniu a je potrebné zmeniť tam tú sumu spolufinancovania, takže to je vlastne celé. Nech sa páči, otvárame k tomuto bodu rozpravu. Ktokoľvek sa opýtajte, kolegyne, tam máte k tomuto bodu, nemáte. Dobre. Takže je to takáto možnosť tam čerpať a podať túto žiadosť od NFP, pretože v tých ostatných prípadoch bolo to veľmi diskutabilné, aby sme tam zbytočne nedávali finančné prostriedky do nejakého inžinieringu, kde už dopredu tá žiadosť by bola neschválená, takže to je vlastne celé. Mali sme návrhu, alebo teraz také uvažovali sme o niekoľkých alternatívach, kde by sa dalo uplatniť to kritérium toho vnútrobloku, a toto je finálny výstup pri tom, aby sme boli fakt hlavne veľmi efektívni pri podávaní a vypracovaní tohto konkrétneho projektu. Dobre, to je z mojej strany všetko, nech sa páči. Chcete sa niekto ešte opýtať, doplniť eventuálne návrh na uznesenie? Pokiaľ nie, končím túto diskusiu a nechám hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvu schváliť v takom znení, ako to máte v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo zrušuje to uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Hlasujeme o druhom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Prešli sme do bodu číslo 12 a to je zmena zapisovateľa komisie výstavby. Nech sa páči, tento materiál predkladá prednostka, nech sa páči. Ako viete, organizovali sme výberové konanie na funkciu vedúceho oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Boli tam 5 uchádzači, jeden sa nedostavil, ale z týchto 5 uchádzačov komisia vlastne výberová nevybrala žiadneho, keďže mali sme pocit, že ani jeden z nich nebol tak komplexný uchádzač, ktorý by zvládol túto funkciu bez nejakých väčších problémov. Tak sme sa rozhodli, že vypíšeme ďalšie výberové konanie a keďže terajšia vedúca, alebo už bývala dnešného dňa vedúca pani Žierka Staňová, je už dôchodkyňa, ostane pracovať síce na tomto oddelení ešte istú dobu a na jej miesto sme dočasne do doby obsadenia tejto funkcie na základe úspešného výberového konania vymenovali inžinierku Gregorovú, ktorá tu dneska aj sedí. A keďže bude sa zúčastňovať rokovaní, tak sme si dovolili navrhnúť aj do komisie výstavby investícií a životného prostredia za zapisovateľku, aby teda bola v obraze, aby bola informovaná o všetkých veciach, ktoré sa tam dejú. Ďakujem pekne. Ja by som skôr uprostnil túto informáciu, že na základe toho, že výberová komisia zatiaľ odporúčila takéto riešenie, môže sa stať to, že pani inžinierka Gregorová aj tí členovia komisie, ktorí mali výhrady, skutočne môže zvládnuť, ako povedaná túto funkciu, že ju bude zvládať a môže byť kľudne bez výberového konania, môže byť menovaná do tejto funkcie, takže tam nie je žiadna povinnosť vymenovať, ale komisia odporúčila takéto riešenie, ja som to akceptoval, myslím si, že nie sú nejaké dôvody, prečo by sme možno do budúcna nepočítali konkrétne aj na tejto funkcii s pani inžinierkou, ktorá dočasne teda bude zastupovať, pokiaľ definitívne nebude menovaním vyriešené miesto vedúceho oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Ale v súvislosti s tým, čo povedala pani inžinierka, máme tu uznesenie, kde beriete na vedomie, že sa mení zapisovateľ komisie. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, až nemáte nejaké pripomienky, dotaz na dovysvetlenie, ja jednoducho nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde beriete na vedomie, že z funkcie zapisovateľa komisie výstavby bola odvolaná pani Žeka Staňová. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. A kde ďakujem pekne. A druhé uznesenie, kde beriete na vedomie, že do funkcie zapisovateľa komisie výstavby bola menovaná pani inžinierka Zuzana Gregorová. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode rôzne. A tým, že prebehli dni mesta, chcem všetkým poďakovať, že sa podarilo zvládnuť tieto dni mesta veľmi dôstojne. Nejaké chybičky, krásy sa vždy nájdú, je stále čo vylepšovať, ale skutočne ja z tohto miesta chcem poďakovať všetkým, ktorí prispeli na tom, aby tieto dni mesta boli skutočne reprezentatívnym podujatím. A samozrejme aj chcem vyzvať všetkých, ktorí zistili tie rôzne nedokonalosti pri tomto podujatí, aby vynaložili všetko úsilie z pozície svojich funkcií, aby jednoducho sa na budúci rok pri organizácii nepozabudlo na takéto malé nedostatky, ktoré sa teraz objavili. Ja nejaké zásadné som neregistroval, tých pozitívnych vecí bolo oveľa viacej, takže ešte raz všetkým chcem poďakovať a na budúci rok sa vyhneme možno nejakým veciam. Stále sa budeme zdokonalovať, ale som veľmi rád, že spochybňované podujatie Dní mesta Žarnovica, ako v minulosti boli zamieňané s rôznymi jarmokmi, sa stalo už takou internou záležitosťou nás všetkých obyvateľov mesta Žarnovica a potvrdila to aj účasť tento rok, pretože skutočne tá účasť bola veľmi dobrá, mňa to veľmi potešilo, pretože toto je podujatie, ktoré si sami sebe pripravujeme, lebo my sme to mesto Žarnovica. Ďakujem pekne ešte raz.
sme v bode rôzne, nech sa páči. Bude rôzne. Pán poslanec Štefanče, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len vrátiť k tomu bodu, kde bolo teda rozprávané o neziskovej organizácii Bike Racing Team, alebo Slovakia. Mňa napadlo medzičasom, že v predchádzajúcom období bolo poskytnutý jeden priestor motocrossovému nejakému oddielu na Lukavici. A neviem, či tento areál alebo tento pozemok je využívaný aj v súčasnom období na tento účel. Takže možno tí, čo s nimi komunikujú, možno, že by aj tento pozemok stal za uváženie a možno im ho predstaviť alebo ponúknuť. Áno. Zároveň by sme im to ponúkli, tiež jedno z riešení. To im nevyhovuje, pretože oni potrebujú aj určite také nejaké zázemie, čo týka priorganizovanie nejakých väčších podujatí a tam by sa to veľmi nedalo, pretože tam by to skutočne vyhovovalo, že tí poskytovatelia tých služieb, ktorí už dneska tam sú na Revískom pozámči, by vedeli skutočne vytvoriť aj také sociálne zázemie, aj tie služby, ktoré oni jednoducho budú potrebovať do budúcna pri organizovaní takýchto podujatí, takže oni sa dívajú veľmi perspektívne z pohľadu tej svojej nejakej budúcej činnosti, tak aby to malo nejaký zrastajúci trend a aj zmysel skutočne, aby to dostali na nejakú takú úroveň. Takže tento areál my sme im ponúkli, povedali, že teda budú zvažovať všetky pre a proti, ale v prvom rade by chceli využiť tam tie možnosti, ktoré boli v tej mestskej časti Revízske Pozámče. Určite, že by to pomohlo aj prevádzkovateľom tých rôznych zariadení, ktoré tam sú k dispozícii, či už sa týka občerstvenia, zabezpečenia nejaké základné hygieny, možno zabezpečenia odparkovania nejakých mobilných vozidiel, sprievodných vozidiel na tie podujatia. Lebo ja som sa zúčastnil takéhoto jedného podujatia a skutočne tie deti, ktoré tam chodia, tie majú výbavu, to sú už pomaly celé sprievodné vozidlá, karavány veľké s výbavou, rodičia zabezpečujú komplet servis, náhradné diely. A zase na druhej strane mňa to veľmi teší, pretože som tam videl veľa detí, ktoré sa pohybujú týmto, teda venujú týmto pohybovým aktivitám, z čoho som ja veľmi, veľmi rád a určite vždy títo ľudia, ktorí budú hľadať riešenie, u mňa nájdú otvorené dvere, tak aby sme sa mohli dostať možno k tomu, že tie ich predstavy budú niekedy aj realitou. Ďakujem pekne. Až by toto ti stačilo, pán poslanec, nech sa páči, sme ešte, bude rôzne. Pán poslanec Balko. Ďakujem. Ja možno využijem tento bod, keďže sme, ak dobre počítam, asi v treťom roku voleného obdobia za komisiu výstavba asi tlmočiť poďakovanie pani bývalej zapisovateľke, pani inžinierke Staňovej a našej novej pani zapisovateľke popriať, nech pokračuje v načatom diele. To je tak na okraj. A druhý bod, každá žiadosť, čo príde do komisie výstavby je posudzovaná individuálne. Myslím, že budem hovoriť aj za členov komisie s tým, že tak ako som povedal za tie 3 roky, keď posudzujeme, či už sú tam nejaké žiadosti, nejaké prípojky, vždycky je to zásah, buď nejaká rozkopávka ulice, buď nejaká rozkopávka hlavnej cesty, alebo vždycky sa stretávame s takým niečím, že sa tam zastavujú tu ľudia a samozrejme každý začne spochybňovať, že či sa to dá do pôvodného stavu, alebo tak. Chcem tým povedať, že keď chodíme po týchto žiadostiach a po tomto teréne, tak sa nám stáva, že nachádzame, aj keď odsúhlasíme tie odstavné plochy, pozeráme, že tá odstavná plocha, ako v danom momente si nepamätáme, že to bolo odsúhlasené, alebo kedy to bolo odsúhlasené, ale jedna je spravená, jedna nie je dokončená, dorobená, alebo stále, ale stále sa tam parkuje, i keď tá odstavná plocha je schválená. Chcem trošku apelovať možno aj na správu majetku mesta, že keď takéto niečo sa objaví, keby nejak, ja neviem, ja, možno je to naša chyba, že tie zmluvy nekontrolujeme, či sú tam nejaké lehoty, termíny, že ak už niekto má schválenú tú odstavnú plochu, niekto dotiahne ľudovo povedané až do konca. Hej, takisto možno pripomínam, keď sú tie rozkopávky, viete, dobre, spraví sa, zakope sa, prejde rok, prepadne sa a už potom není nikoho, kto by to opravil, narovnal a zase sú len problémy pri následných
následných rozprávach, alebo keď sa rozprávame, že no tak zase nám idete rozkopať cestu, zase to teda niekto do pôvodného stavu. Možno, tak ako som povedal, možno je to aj naše nejaké interné dielo, že ako členovia komisie, mám tu kolegov poslancov, že možno, že aj my si budeme pozerať tie zmluvy, ale tak ako som povedal, možno aj na členov mestskej polície, ak niečo takéto nájdu, tak aby to avizovali a aby došlo k nejaké nápravy. Ďakujem pekne. Nemyslím si, že vy by ste to mali chodiť kontrolovať, vy nie ste povinní ako členovia komisie. Áno, môžete a samozrejme potom aj navrhnúť a prijímať opatrenia cez oddelenie správy majetku, ale určite je to záležitosť správy majetku. A treba zase povedať aj jedným dýchom, že tí ľudia, ktorí hovoria, že zase nám tu idete rozkopávať, no je to o tom, že my to nerozkopávame, ani vy to nerozkopávate, vy to len schválite, a že ten dotyčný jednoducho využije len to, že to má schválené a že už nerešpektuje to, že by to mal spraviť tak, ako to malo byť. Áno, je to presne z parketa na oddelenie správy majetku a potom tá správa majetku budú tí najhorší, ktorí tu niekomu niečo zakazujú, prikazujú alebo nevykazujú. Ale už sa s tým stretávame, len ja stále apelujem na to, že každý jeden obyvateľ tohto mesta by nemal stále hovoriť to mesto a tamto mesto, hento mesto. Mesto my sme všetci a až si to rozkopeme, tak si to rozkopeme, lebo vždy to neuvedie do pôvodného stavu ten, ktorý niečo žiadal, tých ostatných alebo spolumocnení nejakých zástupcov, ktorí mu to schvália a jednoducho týmto považuje za vybavené, maximálne tu niekto poďakuje na tomto zastupiteľstve a týmto skončilo. Preto ja chcem skutočne potvrdiť to, že toto už je parketa potom na oddelenie správy majetku, aby odkontrolovala to, čo je povolené, či je skutočne aj tak zrealizované. S tým plnej miere súhlasím. Ja chcem vás poprosiť ako členov komisie výstavby, pokiaľ chodíte na tie miestne zisťovania, zistujte tieto veci a okamžite ich posúvate na oddelenie správy majetku, pretože správa majetku sa musí s týmto vysporiadať a vyžadovať, aby niekto to, čo mal povolené, skutočne, aby to aj tak zrealizoval, pokiaľ to nezrealizoval, aby to spravil tak, ako mu bolo schválené uznesenie, pretože niekto, alebo teda väčšina sa stotožňuje s tým, že čo mám povolené, ale to, čo musím spraviť preto, ako som to mal povolené, tak to málo kto si už ako všíma. Áno, stretávam sa s tým a stretávate sa určite aj vy všetci. Ďakujem pekne, ideme ďalej, sme bude rôzne. Pani viceprimátor, pán sa. Ja som sa možno ešte vrátila k tomu, čo si pán primátor povedal, k tým dní mesta. Povedal si, poďakovala si, ale vlastne keďže som bola garantom s tými sponzormi, som komunikovala a tak by som sa chcela poďakovať možno konkrétnejšie tým, ktorí boli priamo vo výkone 2 až tie 3 dní. Je to vlastne oddelenie kultúry, mládeže a športu, potom sú to zamestnanci klientského centra, ktorí vlastne boli pri tom jarmoku a zamestnanci vlastne mestského podniku služieb, ktorí vlastne 2 až 3 dní vlastne boli výkonnými ľuďmi v teréne. Takže ešte raz ďakujem. Ďakujem pekne. No ja som myslel všetkých, teda prevažne prevažne zamestnancov, ktorí pracujú áno, na oddelení kultúry, pretože aj celý ten scenár, s ktorým prišli a ponúkli toto podujatie, celé to bolo v ich režii, samozrejme až po to finále, takže aj moje poďakovanie prevažne patrilo teda im, ale nie len im, všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomuto podujatiu. Dobre, sme bode rôzne, nech sa páči. Pani poslankyňa Šurková, Olenka má slovo. Ja by som sa chcela informovať, neviem, či to sem patrí, ale oslovili ma obyvatelia bytového domu na ulici Fráňa Krála, také tie zelené výškové bytovky za detským ihriskom, že keď teraz boli tie poveternostné podmienky, aké boli zhruba, ja neviem, 3 týždne, mesiac dozadu, keď sa trávali stromy, že mali tam veľké problémy s nejakými ihličnatými stromami. Ja som sa tam bola pozrieť, sú tam ihličnaní, že či by sa nedalo, alebo čo majú urobiť preto, aby sa tie stromy vypílili. Oni by ich chceli vypíliť. Oni sú dosť blízo pri tom bytovom dome a jednoducho do okien, do balkónov. Sú tam problémy. Zelená bytovka za ihriskom detským. Len je pravda, že zdravé stromy nechávame. Ak sú to tie stromy, ktoré sú na tom kopčeku, na tom svahu, tak niektoré sme nevypílili z toho dôvodu, že ich stav bol dobrý.
ale môžeme sa s nimi ešte spojiť, že vlastne o ktoré konkrétne stromy ide. Z tej spodnej strany a pod tej ventilkovej bytovky sú to asi 4 alebo 5 stromov. Na tom stromu vyššie. Spojíme sa s nimi. Je to tesne za bytovkou, je to delí ich len chodník, ale taký úspy, že proste, že im robia problémy a boja sa, že prídu aj po okna, keď bude znovu tá krviečka. Takto mi to bolo tlmočené. Dobre. Určite áno, pokiaľ by to malo niekomu ohrozovať majetok, určite sa to preverí, tento podnet, zistí sa to na mieste. Môže aj pani inžinierka Gregorová, až máte nejakú informáciu? My sme to už riešili pani Morajovou. Vlastne som aj písala už aj list ohľadne tých stromov. My sa dohodli tak, že nejaké stromy by sa použili aj na vianočnú výzdobu. Také dva tam vyzerajú byť celkom schopné, že by sa dali využiť. To by sme ešte aj s pánom konateľom išli pozrieť, alebo s pánom Donkom. A ostatné potom by sa dali vlastne, naplánovali na víru. Takže, odpoveď už išla vlastne. Takže, potom vás poprosím aj, aby mala spätnú väzbu aj pani poslankyňa, pretože aj by znovu bola kontaktovaná, tak jej dajte vedieť, ako sa o veci pokračuje, tak ako aj interpelovala, teda, respektíve sa dopytovala teraz, či je to možné vyriešiť tú stiažnosť od tých obyvateľov. Ďakujem pekne, nech sa páči. Niekedy je to tak, že traja z bytovky chcú, desiat nechcú, takže niekedy dávame, že aby napísali vlastne... Ono to boli skôr tí, ktorých sa to týka, lebo ten zvyšok... Keď to tebe nebúcha do okna, tak ty nechceš, lebo ti je to... Ak sú na tom svahu, tak do okna nikomu. Nie, ak už pardon, ešte, ja by som povedal, vieš, Olinka, niekde tú zeleň musíme mať a niekde tá zeleň musí byť a mali by sme sa rozhodnúť, aby to nikoho nejakým spôsobom zásadne neomedzovalo, ale my tú zeleň musíme mať, lebo my keď tento strom vypíleme, musíme zabezpečiť podľa výrubu a rozhodnutia následnú výsadbu. To nie je ako tak, že ja tu mám tento problém, mne to tu búcha do okna, lebo to nie je len taká sranda, tie stromy niekto vysadil, možno, že tí už nie sú tu, možno, že sú tu aj tí istí, ktorí to teraz vadí, lebo to nikto neodržiaval, ale sú to potom aj také veci, že my skutočne, keď vydáme také povolenie na výrub, treba zvážiť, až je to nevýrubné, až to toho človeka skutočne obmedzuje takto, ako si ty hovorila, treba zvážiť, lebo potom my musíme nielen použiť verejné zdroje všetkých týchto obyvateľov na ten jeden strom pri tom jednom okne a potom aj teda na tú náhradnú výsadbu. Ale určite, pokiaľ to má niekomu sťažovať, komplikovať život, obmedzovať ho na majetku, nebodaj mu poškodzovať, zistíme, preveríme, vydá sa rozhodnutie, s takýmto zdôvodnením je to vybavené. Dobre, poprosím vás, pani inžinierka, aj pani poslankyni potom spätnú väzbu, aby vedela zareagovať, pokiaľ by znovu sa jej niekto pýtal, ako tá vec bola vyriešená. Dobre, ďakujem pekne, sme v bode rôzni. Nech sa páči, takto ešte pán vedúci oddelenia, môžeme? Na záver. Poslanci, pani poslankyne, tak je síce september, ale čo skoro je október a zase budeme pripravovať programový rozpočet na rok 2018, ten sa bude už robiť na budúci mesiac v októbri, takže by som si vás znovu dovolil touto cestou požiadať konkrétne, aby ste dali, ako tu už pán primátor povedal, pripomienky na podujatia v tomto roku a hlavne na návrhy na podujatie na budúci rok a konkrétne nášho oddelenia sa to týkajú pod programy 0902 športové aktivity pre širokú verejnosť a 104 kultúrne podujatia a súťaže. Máme záujem pokračovať v tom, aby to boli podujatia úspešné. Je síce pekné, keď robíme niektoré podujatia, ktoré akože sú naplánované, ale zistíme, že účasť je tam slabšia. Je pekné, že tu chodia občania iných miest, ale je nepekné, že zachraňujú potom to podujatie svojou účasťou. Takže boli by sme radi, ak boli také návrhy, ktoré budú potom adekvátne vyslovovať aj tú účasť, to znamená, bola aj tá účasť z toho, ktorého volebného obvodu jednotlivých aj častí mesta, aj v rámci mesta, aby bola primeraná účasť, aby skutočne nám nemuseli občania iných miest zachraňovať účasť. Takže toto by som vás poprosil, tieto pripomienky do nejakého 13. októbra, aby sme to mohli dať do podprogramov týchto dvoch.
No a samozrejme v rámci všetkých možností budeme sa snažiť vyhovieť len toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pani Tornovská, nech sa páči. Ja len krátko tiež, že čakajú nás voľby do orgánov Banskobystrického samosprávneho kraja. Chcem informovať, že naďalej budeme mať 8 okrskových volebných komisií, tak ako doteraz. Volebné miestnosti sú už stanovené. V podstate sú všetky tam, kde boli aj doteraz. Zmena je v Žanovickej hute, bude v reštaurácii alebo v zariadení u Raka. Táto volebná miestnosť, kde bude aj pre imobilných alebo starých ľudí prístupnejšie ako predtým. Zapisovatelia, pracovný tím, harmonogram materiálno-technického zabezpečenia, čiže všetko je vlastne dohodnuté. Chcela by som ešte povedať, že kandidátov postavilo 6 alebo 5 politických strán a jedna koalícia, čiže toľko členov by mala mať každá jedna volebná komisia, minimálne však 5, takže budeme vidieť, ako budú delegovať svojich členov do komisií, čo majú urobiť tieto strany do 5. októbra. Takže do 5. októbra budeme čakať na delegátov do okrskových volebných komisií. Všetko? Ďakujem pekne. Sme bude rôzne, nech sa páči. Pán poslanec. Ja by som sa chcel len opýtať na minulom zastupiteľstve. Sme preberali nejaké tie nové projekty v rámci tých parkovísk, zdravotné stredisko, parkovisko, slobodáreň, chodník a tak ďalej, tak by som sa chcel opýtať, či už sú nejakí vysúťažení investori, ktorí by toto niečo už, či to začnú robiť tohto roku, či to bude, či nebude. Takže je už tam vysúťažená firma, ktorá má realizovať chodník na ulici Partizánskej, to je tá najväčšia investícia. Myslím si, že teraz neviem, čo pripomienkovali, zverejňovali sme už zmluvu. Už je zmluva od nich dneska prišla, už je od nich aj podpísaná, takže budúci týždeň by mali začať. Takže sa pustia do tej výstavby. Budúci týždeň od stredy alebo čtvrtku sa im už ráta lehota dodania, čo si stanovili 65. V súťažných podmienkach, takže, kde garantovali, že v akej dobe to 65. zrealizujú. Takže toto máme chodník na ulici Partizánskej. Potom máme ďalšie parkoviská opravy komunikácií, vyhrala firma Štrabák, potom rozšírenie komunikácie, firma Rekostav, opravy pneumatickou sieťový rozklad firma Renovia a chodník na ulici Dolnej ešte firma Rekostav, ale neviem, či tam podpísané zmluvy, či tam je ešte doba. Ešte nie, na chodník podpísaná nie je, ale je už na stole, takže zajtra podpísaná. Dobre, zrejme pokiaľ ešte ostatní ukázači sa nebudú neohradia voči výsledkom, to znamená, že tieto by sa mali podpísať v krátkej dobe pred podpisom, pokiaľ ostatní ukázači nebudú mať pripomienky. Celkové teda máme zazmluvnené 4 firmy na realizovanie týchto rôznych stavieb, ktoré sú v meste, 5 firiem, pardon, a firma Staveko na chodník na Partizánskej. To znamená, že celkové bolo zatiaľ v tých obstarávaniach úspešných 5 firiem v Žarnovici, ktoré budú realizovať. Čo sa týka, čo jediný problém máme, tak jednoducho nám projektanti nestačia celkom tak robiť projektové dokumentácie, aby sme mohli správne konanie mať platné stavebné povolenie. Takže vyzerá to tak, že reálne tento rok, až sa nič nestane, by sme vedeli zrealizovať pri bytovom dome 833, dobre hovorím, 883, pardon, potom by sme vedeli zrealizovať pri zdravotnom stredisku, pri večierke, rozšírenie a viacúčelové ihrisko, tam máme, takisto nám beží ozaj súťaž na viacúčelové ihrisko, sú tam pondelok by mali predkladať ponuky, pán vedúci, potom sa nemýlim, rekonštrukcia za tých 29 tisíc alebo koľko celého toho 13. povrchu. No a ešte Kalvária sa zrealizovala, to realizovala firma Štrabák, opravu tej miestnej za 28 tisíc. Takže postupne idú tie súťaže, tak ako nám je dodávaná projektová dokumentácia, tak ako nám vydá stavebný úrad, stavebné povolenie, takže ja predpokladám, že tento rok by sme mohli stihnúť. Zatiaľ nám máme taký trošku otázniček pri parkoviskách, pri cirkevnej škole a
Andreja Kmeťa, základnej teda škole. Za poštou pravdepodobne do toho sa aj nepustíme, uvidíme, lebo tam máme schválenú nakoniec variantu poslednú podľa projektovej dokumentácie, kde sa ešte rozšírilo to parkovisko, ktoré pôvodne bolo asi na 16, dokonca teraz bude, ja už neviem presne. Asi 24? 22 alebo 24? Takže to druhé parkovisko by sme možno tento rok ani vôbec neriešili, keď sa tam celkové posilní oveľa viac, ako sme predpokladali, lebo na základe tých pripomienok, čo bolo z komisie výstavby a aj z úradu, tak s projektantom sa našlo ešte lepšie riešenie, aby tam viacej sa využilo oveľa efektívnejšie to územie, ktoré bolo vytipované, takže skutočne ja budem veľmi rád, keď v novembri budeme mať čo najviac zrealizovaných týchto stavieb, takže hovorím, dúfam, že tých 5 firiem sa posnaží, aby všetko zrealizovali tak, ako sa to vysúťažilo, tak, ako boli zmluvy popodpisované na dodávku týchto prác. Takže... Dobre, ďakujem pekne. To sú opravy povrchové. Dobre. Nech sa páči, sme bode rôzne. Bude rôzne, takže pokiaľ nie sú už ďalší, ktorí by sa prihlásili do tohto bodu, ja uzavriem bod rôzne, bod číslo 12 a prejdeme k bodu číslo 13, interpelácie poslancov, nech sa páči. Interpelácie poslancov, pokiaľ nemáme, uzavrel by som aj tento bod, prejdeme k bodu číslo 14, interpelácie občanov, pokiaľ máme občiansku verejnosť, nech sa páči, alebo vy by ste chceli vystúpiť, ktorí ste prítomní ako občania, aj zamestnanci. Nemáme do bodu číslo 14, nič. A nech sa páči. Ja si myslím, že chcem zabudnúť, že čakať na to je trošku veľa, ale chcel podať jeden závažný príspevok. 8.9.2017 som sem poslal písomnú sťažnosť na robenie naschválov, ktorá je dokumentovaná rôznymi skutočnosťami. Chcem vás to zdržovať ani všetky, lebo je rozsiahla povinnú podstatu. Bývam tu 50 rokov, ale ešte sa mi nestalo, že by niekto z takých mladých chlapcov robil na schváli, ako sa dopustil Marek Palatínus, ktorý sa tam na čierno zatiaľ prisťahoval. Nie na čierno, ale nemá nič, ani vlastníctvo, ani darovaciu zmluvu, ani nič. Začína podstata spočíva v tom, že má 4 autá a tie postaví na chodník. Nemôžeme výjsť. Na druhej strane ekotaxík, on má služobné vozidlo, to postaví na druhej strane oproti nemu a za ním má ešte ďalšie 3 autá. Čiže moja manželka, keď chcela ísť do roboty, tak musela čakať, kým títo páni odídu, aby mohla odísť, potom vôbec nechodila. Ja som bol 2 týždne v Berlíne na operácii a nemohla chodiť autom ani si doviesť tovar. Tak som to išiel najprv na odbor výstavby ešte za Ankou Staňovou a povedala mi, aby som to riešil s mierom. Tak som za nimi bol a oni doslova povedali Palatínus, ja si budem stáť na chodníku, kde chcem a mne rozkazovať nebude nikto ani polícia. Pritom na to nemá právny dôvod, pretože to nie je vlastníctvo, chodník je vlastníctvom teda mesta a za druhé nemá ani majetok prepísaný na seba. Zase druhý protešok, Anton Pavol povedal, že kde má teda parkovať v tejto pohondiate Žarnovici, tak doslova, keď on má 4 autá a že potrebuje ich. No tak nemusel odísť z Hodruše, kde mal byť a mohol si to riešiť tak. Alebo by bolo dobre obrášiť voľaké staré uznesenie, tu bolo ešte pani inžinierka Staňová hovorila, že v minulosti bola prijatá zásada, že môže mať toľko aut, ktoré je schopný umiestniť na svojom priestore alebo v garáži. Konkrétne chcem povedať, Palatínus, okrem toho, jeho otec má garáž postavenú o moju. Má tam plno starých haraburdov, ale i neuvoľní pre syna a ten miesto toho zaberá priestor na parkovanie.
ide o takú záležitosť, že pozrite sa, Koklesová pani, možno, že ju poznáte, má vyše 80 rokov, chodí k nej sanitka, prichádzajú deti z Kremnice a tak sa stálo už dvakrát, že všetky 4 autá postavené a sanitka sa nemohla dostať do dvora. Tak tomuto chlapcovi nič. Ja som bol aj na mestskej polícii, tam službu konajúci mi povedal, že pokúste sa to riešiť ešte s mierom. Hovorím, ja teraz odchádzam znova do Berlína, ale keď sa vrátim, tak to riešiť budem. Tak tú sťažnosť som napísal a napísal som ju tak, aby je tam síce hodne vecí, ktoré vy tu nebudete však môcť počúvať, ale podstata spočíva v tom, že oni tam nezastavujú, neparkujú, ale oni tam garážujú celú noc a tam, keď bude riaditeľ technických služieb, alebo ako sa teraz volá, neviem presne, zabezpečovať odhrňanie snehu alebo zber kuka nádobu, tak dve autá sa tam nespracujú, pretože chodník má 1,20 m z jednej strany, z druhej strany 1,20 m, to aj na jednej, aj na druhej strane stoja autá a stane má prejsť ešte vozidlo kuka nádob, tak to pekne všetko zošrotuje a môže ísť do týchto vecí. A nehovoriac o tom, čo to bude robiť v zime, keď napadne sneh, keď on ešte ako tam je, jeho pokolenie bývalo, ani raz chodník neodmetal, čiže tým chodníkom, že sa postavilo do cesty, že môže parkovať, urobilo sa priestor pre deti, aby mohli chodiť do školy, lebo tá ulica Viestoslavová je tak frekventovaná, že teraz všetci ľudia z tej strany chodia do roboty, do hore závodov, ktoré sú vybudované, lebo chodník ešte nie je dokončený, tak jednoducho jeho to nezaujíma. Chodník je tam, on si bude robiť, čo chce. Tak taký mladý chlapec, aby rozkazoval, nikto z nich sa nechce priečiť ani protiviť, ale takto sa ľudským spôsobom nejedná. Tá pani Koklesová, keď jej prišla dcéra aj s rodinou, tak musela auto odstaviť o 100 metrov ďalej, ísť tam za nimi a bol na chodbe. Ale bola tam aj mestská polícia to riešiť, ale začali dávať pokuty, komu neviem, lenže už stačili títo oponenti, alebo už moji protivníci, volať môjmu synovi, že čo tento starký robí za halo, nech sa stará o iné veci. No ale mne nejde o to, mňa už tam ďalej, oni potom dávali pokuty radom údajne, mňa to už nezaujíma, ja som jeho rodinu neriešil, ja som riešil to, aby sme mohli my prechádzať. Nehovoriac o tom, že ulica Andreja Kmeťa je na tom ešte horšia, tá nemá ani 5-metrový priechod, aj chodník, aj s cestou, a tam sa postavia jedni na jednu stranu, druhý na druhú stranu. Spýtajte sa vodičov a závozníkov, ktorí chodia s kúkavozom, že ako musia točiť, korigovať, aby mohli vôbec na druhú stranu prejsť. Takže uviedol som skutočnosti, ktoré sa akurát hodia v bode číslo 8, ktorý ste prednávali, keby tam to nebolo zakotvené, tak už by som bol odišiel, ale to už je druhá záležitosť. A bol by tento prípad hodným spôsobom riešenia, lebo predstavuje viacero, ja vás tu nechcem zabávať, o tom tuto hovoriť, lebo už každý čaká to, kedy treba ísť domov. Takže ak by ste potrebovali nejakú detailnú vysvetlivku k tomu, ja to všetko mám zdokumentované, má to aj pani Voktesová, majú to aj ostatní ľudia, ale že sú tak pohodlný, že každý čaká, kým to druhý spraví. Pán primátor veľmi dobre vie, keď sme mali vtedy s tou vodou, že sme nemohli tam návštevu prijadne v gumených čižmách, tak sa to vyriešil a dneska, chvala Bohu, splní toto svoj účel. Ale všetci si prihlasujú, a ja som chodil na mestský úrad, a ja som to súril, a to skutek útek. Takže, vážení poslanci, nebudem vás ďalej zatržovať, isté takéto problémy sú aj vo viacerých, lebo parkovacie miesto ani v smernom územnom pláne Viestoslavová ulica nepočíta a Marek Palatín si tam dopratal celú firmu, ktorá opravuje strechy. Ráno o 6:00 treba prísť pozrieť, keď tam nastupujú, aký hulák robia a hážu tam tie veci, alebo potom o 5:00, keď prídu naspäť. V sobotu, nedeľu zase nerobia, nie je to koho volať. Takže ak môžete v tomto smere, pomôžte, lebo
to je taký nepríjemný zážitok, lebo každý potom dohovára, že človek sa chce pomstiť alebo vystatovať. Tak z mojej strany toľko. Ďakujem pekne. Chcem sa opýtať pána náčelníka, chcete na to zareagovať? Nech sa páči. Chcem zareagovať na to, áno, dostali sme takúto stiažnosť od pána Krajčova. Hneď sme sa v podstate s tým aj zaoberali. Vykonali sme nočnú kontrolu vlastne teda tej ulici Hviezdoslavovej, pretože mysleli sme, že teda najviac tých vozidel bude v tej nočnej dobe. Áno, potvrdilo sa nám, že niektorí vodiči stáli na chodníku, potvrdilo sa nám, že niektorí stáli vedľa chodníku. Všetkých tých vodičov, ktorí vlastne stáli na chodníku, sme zadokumentovali, zanechali sme im predvolánky s tým, že vlastne títo vodiči postupne k nám chodili. Vysvetlili sme ich na prvý krát, sme ich teda riešili pokarhaním a dôrazne sme ich vysvetlili, že vlastne musia parkovať v takom systéme a v takom režime, že tá ulica musí byť prejazdná či už hasičom, či už záchranke. A vlastne vysvetlili sme aj to, že nesmú brániť vo výjazde ostatným občanom, ktorí teda majú tie vstupy k svojim obydliam. Títo vodiči pochopili túto skutočnosť. Konkrétne aj dneska som bol vykonať tú kontrolu na tej ulici Hviezdoslavovej. Stoja v jednom rade vedľa chodníka, hej, a vlastne aj tým sme ich ešte aj upozornili, že ak budú porušovať toto naše upozornenie, teda to vlastne to naše pokarhanie, tak pristúpime blokovým konania ku každému vodičovi. Takže dnešná situácia je taká, že skutočne parkujú v jednom rade, tak, aby nebránili vo výjazde, vlastne akože vozidlo. No, ďakujem pekne. Ja zmením k tomu, čo ešte bolo predtým povedané, čo sa týka zimnej údržby. My máme predsa všeobecné záväzné nariadenie v platnosti. Jednoducho takéto vozidlá, ktoré budú brániť, budú jednoducho odtiahnuté a všetky náklady spojené, ktoré bude mať s tým správca komunikácie aj s odťahom takéhoto vozidla, budú na náklady a bude zároveň blokovom konaní riešený ešte aj mestskou políciou takýto vlastný motorový vozidla, takže doporučujem možno tým dotyčným, nech si prečítajú toto všeobecné záväzné nariadenie, ktoré sa týka zabezpečenia plynulej zimnej údržby a obsluhy miestnych komunikácií. Takže toto je riešenie, uvidíme, ako to bude nasledovať. Nech sa páči, pán náčelník, ešte. Bolo konkrétne hovorené aj s pánom Palatínusom, kde sme teda ho striktne upozornili na túto skutočnosť, že vlastne nemôže tam brániť vo výjazde vozidel teda z vašich pozemkov. No a vlastne dúfam, že ak by to teda pokračovalo ďalej, tak treba prísť za nami a ja zase na tú vašu sťažnosť budem vám písomne odpovedať. Práve prijali sme takéto opatrenia, chodíme tam, kontrolujeme to a uvidíme, čo čas prinesie, že či to budú porušovať, alebo budú vlastne to dodržiavať. Pán Palatínus, prepáčte, ešte robí napriek, teraz posúva ďalej, ale zametuje ešte väčší priebeh na presun z druhej strany a on povedal, mne nikto rozkazovať nebude, ja budem parkovať, kde chcem a ja mám zlámosti, aj tam, ja neviem, a vy nič nedokážete. Tak ak chce takýmto spôsobom, tak vojnu môžeme vyvolať. Nevadí, sa s nami zlámosti nemá žiadne, takže mne v podstate mne nič on nehovorí tak, hej, v tomto smere, takže týka sa ho takisto zákon o priestupkoch ako každého iného. Ešte ale aby nemohol niekto ho postihnúť za to, že chlapec v živnostenskom liste nemá miesto parkovania na Hviezdoslavovej ulici, nemá trvalý pobyt, nemá nič a je tam, takisto druhý Anton Pavol, z Hodrčenu exekútor zobral dom, teraz prišiel sem, brat mu uvoľnil a náhodou v Kopecovej zimke prišiel a povedal, ty buď ticho, ty si tu len nájomca a ty brzdiš, aby táto žena kvôli tomu, že ty bránu chceš búchať, otvárať a ešte aj hádam autom hore do domu ísť, znemožňuješ, aby oni ju odviezli do nemocnice. To sú také gangstri, oni si myslia, že sú majstri sveta. Chcem ešte upozorniť, že na druhej strane, pokiaľ oni budú rešpektovať vyhlášku o premávke na pozemných komunikáciách týchto vodičí, ktorí tam majú aj odparkované to motorové vozidlo,
A pokiaľ táto ulica nie je označená nejako inak, pretože sú aj na to dopravné značenia, ktoré zamedzujú takto, takto jednoducho parkovať na tých uliciach, takže on sa skutočne ničoho nedopúšťa, pokiaľ by nebránil v tom výjazde. Treba povedať za oficiálne, že musí byť taký výjazd povolený z tej stavby, lebo zase nie každý môže mať výjazd, kde chce a musí byť tak, ako stavba bola daná do užívania kolaudáciou, tak ten výjazd a napojenie na miestnu komunikáciu je oficiálny. Tento nesmie brániť. Keby to bol akýkoľvek iný dodatočný výjazd, ktorý není oficiálne povolený, tak nemusí ho rešpektovať ten dotyčný, ktorý tam bude mať stavené vozidlo. To je jedna vec, to znamená všetky oficiálne prístupy k nehnuteľnostiam povolené koledačným rozhodnutím užívateľa vlastníkovej stavby musia byť sprístupnené, to je jedna vec. Vyhláška musí byť dodržiavaná o premávke na pozemných komunikáciách a nesmie, samozrejme, to, čo spomínal pán náčelník, že stáli tam na chodníku, nesmie jednoducho. Môžu byť sankcionálne za to, čo porušujú a pokiaľ teda budú toto rešpektovať, tak nebudú sankcionovať, pokiaľ to nebudú rešpektovať, tak určite budú musieť rátať so sankciami. Ale tá cesta z druhej strany není vami vôbec kolaudovaná a on si uzurpuje právo, že všetci, ktorí nechcú to poslúchať, nechodia s ňom. Prečo by som ja chodil po neskolaudovanej ceste, keď tam jeden účastník háde sklo, aby v stade ľudia nechodili. A on si suverénne cúva 200 metrov, no ja nebudem kvôli frajerovi dvakrát, trikrát v garáži cúvať. To viem aj ja si zariadiť, ale potom bude z toho vojna. Určite áno, tieto veci myslím si, že nebudú pre nikoho prínosom, pokiaľ by sa to mohlo riešiť nejakou vojnou, ako vy hovoríte. Takže snáď sa nám to podarí tam dostať do takých normálnych medzi, aby sa tam dalo spolu nažívať tak ako v normálnom prostredí. Dobre, ďakujem pekne, pán náčelník, samozrejme máte to v riešení, pokračujte tam, uvidíme. Snáď sa dopracujeme k tomu, že sa naučíme jeden druhého rešpektovať. Poprosím vás, sme ešte v interpeláciách. Máme niekto niečo na doplnenie? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil tento bod interpelácie občanov. Pán Krajčov, opýtam sa túto interpeláciu, pretože toto bola skôr informácia, a nesplňa náležitosti interpelácie, tak my jednoducho nebudeme pravdepodobne ani reagovať, pretože interpelácia má splňať. Áno. Takže my odpíšeme oficiálne, tak ako tá situácia na základe toho vášho listu bola postupne riešená a aj sa bude naďalej riešiť. Dobre? Dobre, stačí, keď bude vyriešená, ja nepotrebujem písať. Takže ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 15 a to je záver. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa zúčastnili na dnešnom rokovaní za aktívny prístup pri prerokovaní jednotlivých bodov dnešného rokovania a teším sa na ďalšie stretnutie. Majte sa pekne, dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.